11. To zase už bolo v 11. mesiaci? Áno, platovné podmienky 30 Pozri, títo ma tu strašne fascinuje. 24.12. Cez plnú sa drbnú, kde vidia značku, ďalší za mnou. Tourneo Connect. Čo sú toto za spôsoby, hen? No, na dozovku sa nadspal. Ako už vyzerá na 40. A 60-ničke šibe jak 15-ke. Hej, a teraz sleduj. Načkala sa doľava, pozri. A za chvíľu pôjde úplne tam do úplne. Áno, sleduj, pripravte sa, už to ide. A je to tam.